Hanovej na ulici Československej armády. Byt pozostáva z dvoch podlaží. Na prvom podlaží sa nachádza vstupná chodba s kúpeľkou, kde je sprchový kút. Priestranná obývačka prepojená s kuchynskou linkou s ostávanými spotrebičmi. Potom je prechod dreveným schodištím na druhé podlažie, kde sa nachádzajú dve samostatné izby, spálňa a detská izba a ďalšia kúpeľka s vaňou, kde je aj plynový kotol na ohrev vody aj kúrenie. Butterfly Reality, ak vás táto jedinečná ponuka upútala, neváhajte a kontaktujte ma.